Bola, kedy ľudia tak žili, že bolo to krásne. Dneska i ľudia ani na ulici pomaly sa jedno ku druhému neprihovorí a ty nevieš, už v dnešnej dobe ani nevieš, či sa ty môžeš prihovoriť. Našim cieľom je spájať ľudí a vytvárať mosty naprieč rôznymi generáciami, zdieľaním schopností, vedomostí a životných múdrostí. Niekto by možno chcel vedieť, ako budovať vzťah, ktorý vydrží celý život. Iný zás, ako sa postarať o svoju záhradku. A niekto možno, ako používať mobilný telefón či štrikovať. Každý vie niečo, čo ten iný nie. A to vytvára priestor pre vzájomné stretnutie a obohatenie. Týmto spôsobom chceme bojovať proti rastúcemu pocitu osamelosti a pomáhať lepšiemu porozumeniu a pochopeniu.